poslankyne, vážení poslanci. Ďakujem pekne za možnosť vystúpiť k tomuto bodu. Program rozvoja mesta Banská Bystrica do roku 2030 predstavuje dôležitý strategický rámec pre budúcnosť nášho mesta. Na úvod je potrebné oceniť, že vedenie mesta sa chce aktívne zapojiť do čerpania eurofondov a priniesť do roku 2027 zdroje vo výške 30 miliónov eur. Takéto zdroje sú pre rozvoj mesta nevyhnutné a verím, že ich využijeme na projekty, ktoré budú mať pozitívny dopad na kvalitu života obyvateľov. Čerpanie eurofondov je však jeden z mála konkrétnych merateľných ukazovateľov, ktoré sa v programe rozvoja nachádzajú. Rád by som upriamil vašu pozornosť na jednu zásadnú oblasť, ktorej sa vízia a stratégia priam pýta a napriek tomu v tomto dokumente absentuje. Ako bude vyzerať mestská hromadná doprava v Banskej Bystrici v roku 2030, keď bude končiť súčasná zmluva s dopravcom? Na úvod si dovolím pár faktov. Banská Bystrica čelí dlhodobo negatívnemu trendu poklesu cestujúcich v MHD, kým celoslovenské štatistiky ukazujú, že počet cestujúcich sa vrátil na predpandemické hodnoty, dokonca v niektorých mestách došlo k nárastu. V Banskej Bystrici stále evidujeme za rok 2023 pokles cestujúcich o viac ako 20 %. Naopak, nárast zaregistrovaných osobných automobilov pokračuje. Dôsledok je negatívny dopad nielen na životné prostredie, ale aj na rozpočet mesta, ktoré musí financovať výpadok tržieb vo výške niekoľko 100 000 eur. Tieto štatistiky však v programe rozvoja nenájdete, čo je škoda, lebo na to, aby sme si zadefinovali ciele, potrebujeme detailne poznať aj východiskový stav. Z dôvodu rapidného poklesu cestujúcich je tak na mieste otázka sa zamyslieť, či súčasný model, kedy mesto prevádzkuje MHD cez externého dodávateľa, je vhodný. A tu sa otvára hneď niekoľko otázok. Poprvé, ak si povieme, že chceme ďalej pokračovať cestou zabezpečovania MHD cez externého dopravcu, potrebujeme už teraz začať pracovať na príprave skutočnej verejnej súťaže. Takej, do ktorej bude mať možnosť sa prihlásiť aj iný dopravca ako súčasný monopol. S tým priamo súvisí to, ako sa ideme vysporiadať pri verejnej súťaži s trolejbusovou dopravou. Trolejové dráhy sú vo vlastníctve súkromnej spoločnosti. Otázkou teda je, čo plánuje mesto s touto infraštruktúrou a ako chceme v budúcnosti súťažiť trolejbusovú dopravu. Druhá otázka, chceme vôbec rozvíjať trolejbusovú dopravu? Smernice Európskej únie nám hovoria, že do roku 2035 by mali jazdiť v MHD iba bezemisné vozidlá. Ako chce Banská Bystrica tento záväzok naplniť? A kde sa budeme nachádzať v plnení tohto záväzku v roku 2030? Ak nejdeme rozvíjať trolejbusovú dopravu, tak čo je alternatíva? Elektrické autobusy? Potrebujeme sieť nabíjacích bodov. Vodíkové autobusy? Potrebujeme vodíkovú infraštruktúru. A po tretie, ak sa rozhodne ísť mesto cestou vlastného dopravného podniku od roku 2030, čo by bolo úplne legitímne a možno aj vítané, tak je potrebné začať s prípravou infraštruktúry. Vybudovať základňu, objednať vozidlá, začať s náborom personálu a tak ďalej. Aby som to zhrnul, možností, ako ísť ďalej v tejto oblasti je niekoľko a od strategického dokumentu by som očakával, že pomenuje, ktorou alternatívou sa vyberieme a prečo. Nič také sa však v ňom nenachádza. V pripomienkach som bol odkázaný na plán udržateľnej mobility, ale ani tam odpovede na tieto otázky nie sú. Program rozvoja mesta by mal obsahovať odpovede na tieto otázky. Plánovať, ako minúť eurofondy, je dôležité, ale ešte dôležitejšie je vedieť, na čo ich minúť, aby sme dosiahli dlhodobé ciele. Eurofondy sú nástroj, nie je samotný cieľ. Chcem vás preto požiadať, aby ste zvážili schválenie tohto dokumentu, prípadne zvážili, či ešte nie je čas na jeho prepracovanie a zadefinovanie skutočnej vízie v jednotlivých oblastiach, nielen v oblasti dopravy. Ďakujem pekne. Ďakujem za vystúpenie. Poprosím o reakciu spracovateľov.